Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu kapitola menom akuzatív. Noviny. Gazete. Gazete. Oku. Čítaj. O, kitabu okuš. On číta knihu. Tú knihu. Je tam čiarka kvôli tomu, aby sme si to neminili s týmto druhým významom. Tam ten. Tam tú knihu číta. Ale my chceme povedať, že on číta knihu, tak vtedy tam dáme tú čiarku. Onlar kitabı okurlar. Oni čítajú knihu. Tú knihu. Siz kitap okursunuz. Vy čítate knihu, ale môže to byť aj knihy. Pozrieme si. Kitap. Áno, vidíme. Knihy, knihu. Pretože keď máme všeobecný priamy predmet, to znamená taký predmet, kde sa používa buď neurčitý člen, alebo v množnom čísle je beštená, tak tedy ten predmet nepriberá žiadnu koncovku, takže nedá sa učiť, že či je to kniha alebo knihy. Takže vy je tu, čítate knihu alebo knihy. Logickejšie by bolo knihy, ale sa to nedá z toho učiť. Láka ma vyskúšať to Búh, že či to uzná, aj keď ako hovorím, logické je knihy. A som zvedavý, či uzná to Búk. Áno. Ale je nie kvôli tomu, že to zobralo ako chybu pri písaní. No, no, čísle sa predpokladá, že keď ich je viacej, nebudú všetci jednu knihu čítať. Čítaš noviny. Gazete Okursun. Oni čítajú knihy. Oni tu nemáme. Takže knihy bude kitap. Kitap. Okulár. Oni čítajú noviny. Onlar. Noviny. Gazete. Okulár.